Máme tu aj jeho supera Zingaro, ktorý ide akurát nastupovať do červeného domáceho rohu. Má vlastnú nastupovku, zrejme. Páči sa, tu ho máme. Zingaro nastupuje a má tam aj repera, ktorý ho sprevádza pri nástupe. Pozval si ho naživo. Tu na to môžete vidieť. Tiež ide veľmi kľude, sústredenie. Tak idú si to užiť, no. Čo ti poviem, netrenovali na to, aby si tam len tak pošli. Užíva si ale nástup, podáva si ruky s fanúšikmi. Aj sa rozcvičuje po ceste do klietky. So živým reperom nastupujú spolu. Už ho máme pri klietke, môžete vidieť. Taká motivačná nástupovka. Nasleduje kontrola a za chvíľu ho máme v klietke. Postaví sa oproti pánovi. Ale Zingaro zobral na poslednú chvíľu tento zápas, čo mu treba zdať aj rešpekt, že to zobral. Má len 3 týždne, tuším, na prípravu, Tak, že? no. 3 týždne, ale postaví sa pánovi Sivakovi, takže klobúk dole. Odvaha tam je a uvidíme, jak teraz sa s tým popasuje. Ale forma tiež dobrá vyzerá. A už máme obidvoch borcov v klietke, poďme si ich predstaviť. A 5. zápas dnešného večera, dámy Môže a páni. začať.